Tak, ja som zobral tú tému Marx ako teoretik modernizácie. Dal som tam otáznik, pretože vyvolala to u mňa rozpaky, či vôbec Marx je možné Marxa považovať za teoretika modernizácie. V sociologickej literatúre sa niekedy stretáme s označením, že Marx, to je vlastne, on je takisto teoretik modernizácie. Ale nenašiel som vysvetlenie, prečo ho za takéhoto považujú. Jediné vysvetlenie je také, že Marx bol a je a je uznávaný ako významný teoretik sociálnej zmeny. Teraz je otázka, či môžeme zredukovať sociálnu zmenu na modernizáciu. Modernizácia je samozrejme určitý variant sociálnej zmeny alebo spôsob interpretácie sociálnej zmeny, ale Marx sa od samého začiatku všetko pojmu modernizácia, moderná spoločnosť a modernosť vyhýbal. On tento pojem nepoužíval, ale o to viac používal pojem kapitalizmus. No. Dokonca v teóriách modernizácie, po tej prvej vlne, sa dokonca nestretneme ani s takými pojmami, ako sú často frekventované v marxovej pojmológii, ako je trieda, triedný boj a revolúcia. Potom absolútne absolutie. Najskôr tie teórie modernizácie vznikli v Spojených štátoch a vznikli po druhej svetovej vojne. A až v čase, keď boli výrazne kritizované, niekedy už v polovici 60. rokov, vyšla práca od Barringtona Moora, ktorý sa zaoberal sociálnym pôvodom diktatúry a demokracie. A v nej začal používať pojem trieda, konflikt a revolúcia. A v teóriách modernizácie vznikol spor, nakoľko môže považovať jeho teóriu za modernizačnú teóriu, práve preto, že používa takýto pojmový aparát. Sú autori, ktoré zariadujú za sebakritika modernizačných teóriu, to sa hlási k modernizácii, a sú autori, ktorí tvrdia, že tam nemá čo robiť. Jeffrey Alexander napríklad tvrdí, že on medzi teoretikou modernizácie zariadiť nemôže. Zaujímavé na tom je, že ten Moore, keď pracoval s formami trieda, tak sa nejakým spôsobom nehlásil k Marxovi a ani marxizmu. On mal skúmal vzťah aristokracie, buržoázie a roľníctva pred a po modernizácii tej ktorej krajiny. Teda vybral si 6 krajín, ktoré porovnal. A teda nehlási sa žiadnym spôsobom ani on k Marxovi. Dokonca existuje také niečo ako ľavicová kritika modernizačných teórií, a tam sa zaraduje teória závislosti, teória svetových systémov. Ani tie sa nejak veľmi výrazne na Marxa neobracajú a nečerpajú si. Takže už v tomto štádiu by som mohol povedať, a mám som to vybavené, že Marx teoretikou modernizácie nie je. No ale poviem pokračovať ďalej. Tu som sa snažil vysvetliť pre tých, ktorí nie sú zasvetení do teórii modernizácie, že prečo vlastne v teóriách modernizácie, ktoré sú aj teóriami sociálnej zmeny, sa teda Marx nevyskytuje. To vlastne boli liberálne teórie sociálnej zmeny, tie modernizačné, vznikli Spojené štáty a snažili sa nejakým spôsobom vysvetliť, ale nevysvetliť, ale nájsť návod, ako si na svoju stranu po druhej svetovej vojne získať postkoloniálne krajiny. Tie krajiny, ktoré sa zbavili koloniálne. Bolo to v období studenej vojny a neviem, kto z Američanov by sa v období studenej vojny chválil Marxom, tak čiže ďalšie vysvetlím, prečo to tam nie je. Ale šlo o to, že pôvodne išlo iba o ekonomickú pomoc tým postkoloniálnym krajinám. Postkoloniálne krajiny ekonomickú pomoc prijali, vyčerpali a zase sa rozhodovali, že sa pridajú na stranu socialistických krajín alebo tých kapitalistických. Tak potom prišli s tým, začali sa vypracovať rôzne sociotechnické návody a postupy, ako vlastne sa stanú tie krajiny, ktoré boli označované ako krajiny tradičné, to boli tie postkoloniálne, alebo svojho času sa označovali ako krajiny tretieho sveta, ako sa stanú tými modernými. Ale v úvodzovkách musím povedať, ktorý potom nenapadol, tam to nemám, že vlastne ako sa stanú kapitalistickými, lebo kapitalizmus to je tedy slovo pre modernú spoločnosť. Otázka je, či socializmus bol moderná spoločnosť. Ja tvrdím, že áno,
A dokonca mnohí modernizační teoretici hovoria, že áno, len majú nejaké výhrady voči tomu, že ten socializmus bol moderný. To bol aj problém po 89., keď sa objavili v slovenskej sociológii, ale aj česky, myslím, veľmi veľké množstvo článkov o modernizácii. A keď sa to chceli prečať, tak sme sa veľmi ťažko dopatrali k tomu, a čo to bolo predtým. To nebola moderná spoločnosť, keď teraz nastúpime cestu modernizácie. A tá cesta modernizácia znamenala demokratizáciu, marketizáciu a to tretie slovo. To tam nebolo, tak ono si napísané, to je pod tým podriadne. Ale tuším deregulácie. No. Nie, tým sa nechválili spoločnosť, tam deregulácie nebolo. Privatizácie si povedal? Myslím, že privatizácie, áno, tak to bolo. Liberalizáciu, tak správne. Je to tri. No nie, to v tom čase v tom aparáte ešte nebolo použité. Potom sa prijal postupom času ten pojem, že liberalizácia, privatizácia. No a takto sa chápala vlastne modernizácia. To znamená, že demokratický ten systém predtým, že vraj veľmi nebol. Trh bol potlačený, väčšinou to bol regulovaný štátom. A liberalizácia počas socializmu, tak skôrne hovorí, to znamená, že podľa takéhoto chápania modernizácia vlastne socializmus moderná spoločnosť nebola. Ale na druhej strane mal všetky atribúty. Bola to krajina, spoločnosť, ktorá prešla fázou industrializácie a mala veľmi veľa podobných modernizácií. Takže bol to problém, čo sa s tým socializmom. V tomto prípade sa budeme venovať, keďže sa ide o Marxa, o rovnítko medzi modernou spoločnosťou a tým pádom kapitalistickou a teda tradičnou spoločnosťou. V tých modernizačných teóriách na počiatku 50. rokov a počas 50. rokov bolo to najčastejšie delenie. Ja som to vypichol preto, lebo sa potom chcem vrátiť k tomu Marxovi určitým spôsobom, že tie spoločnosti sa rozdelili na tradičné, a to boli všetky tie postkoloniálne, nikto neanalizoval, v akom štádiu vývoja sú a nakoľko sú tradičné. Všetky boli tradičné. A tým pádom sa kladal jednotný postup, ako s nimi si ich získal. No a tie moderné, a pod tými modernými sa rozumeli najčastejšie Spojené štáty severoamerické a západná Európa. A v takom prípade môžeme rovnítko medzi modernou spoločnosťou a kapitalistickou Európou. No a teraz sa vrátim k tomu, tak Marx týmto spôsobom sa nejakým spôsobom do modernizačných teórií nedostal. Modernizačným teoretikom nebol, to znamená, tí, ktorí hovoria o Marxovi ako teoretikovi modernizácie, asi mysleli niečo iné. Tak som si rozmýšľal tým, čo by to mohlo byť, a mohol by to byť ten kapitalizmus. On pojem kapitalizmu stále používal, dokonca aj považovaný, keď to bolo spomenuté, že za významného analytika kapitalizmu 19. storočia, čo mnohí uznávajú, tak zprava ako aj zľava. A v takom prípade ten kapitalizmus vlastne v tom štádiu, keď sa vyvíja, už v tom 19. storočí predstavoval modernú spoločnosť. A keďže dosahovanie toho stavu modernosti sa označuje ako modernizácia, to je tá cesta, tak cesta ku kapitalizmu, a tam som dal otázky, je takisto modernizácia. Z tohto hľadiska logiky by to mohlo byť. Takže jedine takýmto spôsobom cez kapitalizmus by sa dostali k Marxovi ako teoretikovi modernizácii. Ja som včera objavil ten článok, ktorý pozdržal, ktorý je pre mňa prekvapujúci a musím povedať v úvode, že neviem, či to je ironia alebo pomsta modernizačných teoretikov na Marxovi, ale tá teória sa pokúšala od tejto autorky dať Marxa do tej modernizačnej optiky, asi takým spôsobom, že analyzovala jeho diela. V prvom momente, čo to bola, komunistický manifest, kde sa Marx vyjadril veľmi pozitívnym spôsobom o buržoázii ako progresívnej sile, ako revolučnom elemente, ktorý hýbe dejinami, a že to vyplýva zo samotnej podstaty kapitalizmu, lebo buržoázia vlastne revolucionalizuje neustále výrobné prostriedky, produkčné prostriedky. No a táto autorka, neviem, či nemala inakší materiál Marxa, však má bohatú spisbu, ale našla si práve to, kde sa Marx zaoberal britskou kolonizáciou Indie. A Marx tam dospieva k záveru, že tá India, to je taká spoločnosť, ktorá nemá ani históriu.
Je to spoločnosť veľmi stabilná a stála, pretrvávajúca a viete. A teda Holzbaum, ten tvrdí, že toto prevzal Marx a Engels od Hegla. Hegel prvý deň na filozofii, že on hovorí o orientálnom svete, takže to nie je Indie, ale India, že to je svet statický, nemajúci žiadny vnútorný zmysel pre zmenu samotnú. A Marx dospel k tomu istému záveru. Prevzali to od neho, že neexistujú ako v Indii, ako v krajine, žiadne vnútorné sociálne mechanizmy, ktoré by spôdili zmenu. Potom vlastne tá India by sa mohla modernizovať iba tak, že by tam vstúpil nejaký vonkajší element. Takže Marx videl ten vonkajší element tej britskej buržázie, ktorá vlastne tam expandovala ako do Indie, ako do kolónie, a tým, že chcela vyťažiť z toho čo najviac, tak tam zavádzala najnovšie technické v tom čase výdobytky, ako napríklad železnicu. A on teda tvrdil, to robila pre seba, tá buržázia, ale tvrdil, že vedľajším produktom toho, čo tam tá buržázia zavádza, vlastne suma sumárum bude nakoniec modernizácia Indie. Povedal, že anglická buržázia položila materiálne predpoklady pre rozvoj produktívneho procesu, ako aj jemu primeraný inými slovami, zmeny materiálnych podmienkach, predchádzajú zmeny v sociálnych spôsobe myslenia rovnako ako sociálna inštitúcia. A záver je taký, že sociálna revolúcia potom nepredchádza modernizácii, ale je skôr výsledkom modernizácie. Až potom teda nastávali, keď sa tá spoločnosť zmenila, vlastne revolúcie. Ja tam dve dôvody povedal, že to je také, no, ten Marx v tomto prípade zo súčasného hľadiska nevyznieva veľmi pozitívne, keď si zastával koloniáciu, tak som si stále kladol otázku, dobre som si to preložil, lebo to je taká rafinovaná pomsta tých modernizačných teoretikov, že urobili z Marxa teoretika modernizácia na takomto príklade. No, na záver tu poviem iba toľko, že podľa môjho názoru Marx nemal by považovaný za teoretika modernizácie, i keď kapitalizmus je moderná spoločnosť. A to je nutno preto, lebo tie teórie modernizácie sú tak nejednotné, že všetci autori okolo toho, ktorí sa tým zaoberajú, vedia, že sa nepodarilo za ten nekonečné obdobie vytvoriť žiaden kanonický text, na ktorý by sme opierali, na ktorý by nemohli hovoriť, že tak toto je to pravé, čo môžeme, podľa čoho môžeme hovoriť, že je modernizácia. Keď sme tam toho Marxa pridali, tak tú nejednotnosť v tom pojme a modernizácie by sme iba zväčšili a oslabili by sme aj tak slabú pozíciu alebo funkciu pojmu modernizácie ako analytického nástroja. Preto si myslím, že by sme Marxa nemali tlačiť tam, kde nepatrí teda modernizácie. To je všetko.